Milí televízni diváci, ja vás vítam pri sledovaní druhého dielu televíznych konín. Dneska si opäť pozrieme nejaké tie produkty, samozrejme z Temu. V prvom rade by som chcel poďakovať sponzorom, ktorými sú Autotech, Autoservis a Pneuservis. Chlapci sú úplne super. A druhému sponzorovi tohto videa, čo je vinárstvo Pegas v Častej, ktorí robia takéto fajnové proseka a ešte ďalšie iné druhy vín. Takže nebudeme to zdržovať, poďme na to. Daj odber, daj like a uži si toto video! Mám dva balíky, jeden je taký plnší a druhý je taký prázdnejší, lebo tam sú len dve veci. Prvá vec je v takejto krabici. Je to samozrejme statív. Sice neviem, kto by si kupoval statív z Temu, ale ja som extrémista. Samozrejme krabica poškodená, jak inak. Ale je k tomu aj fajnový držiačik na telefón, takže nemusí to byť len na foťák, môžete to použiť aj na telefón. Špeciálna taštička k tomu, čo je dosť podľa mňa luxus. No poďme na to. Poďme kúknúť, čo nás tam čaká. Či bude vôbec ten statív kvalitný. Obalov. No akoby taký Šuvixový je ten statív, taký obyčajný. Ale tak hádam poslúži. A popravde, keď mám pravdu povedať, tak na fotke vyzeral úplne ináč, než v skutočnosti je. Pretože keď poviem pravdu, že takýto istý statív momentálne drží kameru, tak a pritom ja som ten statív kupoval za drahšie a není z Temu. Toto tu ani není do ty koksa. No tak na toto neviem, či by som chcel niečo točiť, pretože toto má úplne, že vôľu a dotiahnuť to nejde. Že niečo budeš točiť a budeš počuť, ak sa ti to hrmoce, ty kokso. Jakoby vyzerá pekne, je kovový. No, kovový. Kovový jak kovový, taký. Že možno ho niekedy použijem, ale teraz určite ne. V tom balíku je 100% toto tu. Pretože voilà. Teraz ma vidieť nebude a teraz ma vidieť je. No, dámy a páni, ja to nebudem celé rozoberať, keby som to náhodou potreboval vrátiť, ale ja to urobím jednoduchšie. Ono to je totiž to takzvané štúdiové svetlo. Prosím pekne. Zaklapneš a je tma. Budíš tma. To na USB kábel, ale ja si v prvom rade idem ho poskladať, hej? No, takže svetlo už mám za sebou poskladané, zapojené. Poďme si pozrieť, jak to svetlo svieti, či sa to vôbec oplatí. Má to 3 rôzne módy, teda respektíve ne módy, ale 3 rôzne druhy svietivosti. V podstate, ako to nazvať. To zapnem.
Akože svieti to akože dosť silno. Prvá je takáto biela v podstate. Potom tu máme žltú. A nakoniec tu máme tiež žltú. Ne, ja som len debil. Jedna je žltá, potom tu je plus minus, akože na intenzitu. Potom je tu ešte takýto mód. A potom toto ešte, to prvé. Jakoby, keď zhasnem, tak akoby môžem povedať, že to osvetlí dosť. Akože mazec. Bracho, sorry, ale musím ťa zavrieť. Ja som schválne kúpil úplné hlúposti. Napríklad aj takýto balónik na prdenie. Tak som zvedavý, jak to bude fungovať. Ale podľa toho obrázku ho máš chytiť takto do dlane. A vôbec, že by to chcelo prdeť. Vôbec to nefunguje. Ne, proste to nejde. Seriem na to. No, proste je to zbytočná somarina, ktorá vôbec nefunguje. Takže toto poletí asi do koša. Ďalej, aby som vás trošku pobavil, tak tu mám takúto čiapku v tvare kuraťa. Hej. Proste to chceš mať proste čiapku a vyzerať ako kura. Proste dáš si to na hlavu a vyzeráš fakt ako kura. Takže kuriatko máme na hlave a vyzeráme jak úplný idiot. Ale keď tu bude aspoň 25 alebo 50 lajkov, tak tejto čiapke budem chodiť po meste. Čo vy na to? A budem, neviem, propagovať niekde reklamu na kurence. Grillované kuriatka, pečené kuriatka. Môže byť? Ďalšia vec, ktorú tu máme, čo vyťahnem. Toto je. Čo to je? Pero. Nech sa to otvára, ty kokso. Kde je ten otvor? Aha, tu je. Dámy a páni, prosím pekne. Magické šokovacie pero, ktoré vám dá elektrické šoky. Neviem, či chcem vyskúšať elektrické šoky, ale asi pravdepodobne budem musieť. Varovanie. Používajte na vlastné riziko pre deti od 14 rokov. Nepoužívať 50 a starší. A ľuďom so zníženou srdcovou kondíciou. Takže vás to môže kľudne aj zabiť, ty kokso. Neviem, či to chcem riskovať. Sa normálne bojím, ty kokso. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1. Normálne to dáva šoky, ale cítiš, proste ak to stlačíš, normálne ti zabrní proste ruka, ale dá sa to vydržať. Nečkaj, to skúsim stlačiť a držať. Niečo to spraví. Au, ono keď to stlačíš a držíš, tak to je silnejšie. Dobre, funguje to. Jau. Dobre, viac to vidieť nechcem. Dobre, čo máme ďalej?
Toto je niečo menšie. Čo to je? Jaj. Zabalené to je jak... Keby to bol nejaký... matroš. Každopádne tu máme... takéto kocečky. Keďže niekto chcel byť vždycky ako malý kúzelník. No. A ja teraz tieto 4 malé kocky aj s tou veľkou vložím do tejto magickej vzduchotesnej krabičky. Následne takto zárkam, pretrepem jak martiny a voilà. Máme tam aj kocky. Malé. Proste úplná hovadina. Má to fungovať na inom systéme, ale proste obyčajno taká prkotina, že už tam sú 4. Proste hovadina, ktorá nefunguje. Zo mňa kúzelník nebude. Niečo chytím do ruky. Nejakú bielu krabičku. Wow. A v bielej krabičke sa nachádza kúsok z Harryho Pottera. Pretože tu máme takýto malý flašinet z Harryho Pottera. Flašinet je vecička, ktorú ja si ako z detstva nepamätám, ale pamätám si flašinet z filmu Traja veteráni, kde tam proste došli tí traja, neviem už, jak sa volali, a došli k tomu múriku a na tom múriku sedie tak tiež nejaký vojak, ktorý tam proste tou pákou krútil a proste z toho išla tá hudba. No a ja som si na tému kúpil flašinet, taký mini flašinet s Harrym Potterom. Tak. A ono, keď s tým budem teraz točiť, tak je tam proste tá zvučka z toho Harryho Pottera, hej? A ja ešte vyskúšam jednu vec, ale dozadu to asi nepôjde, že? Ne, dozadu to nejde, škoda. Ale keď budem točiť rýchlo, a ešte vám to skúsim ukázať takto, hej? Na akom princípe to vlastne funguje. No, tak sme si zaspomínali na naše detstvo a na Harryho Pottera. A ideme ďalej, pretože nás čaká nejaká krabička. Čo to je? Prankovací kečup. To si vždycky chcel. Takisto jak ja, takisto aj ty. Pretože keď chceš niekoho vyprankovať, najlepšie je na to kečup. Víš, ono keď dojdeš, daj bracho, daj si kečup, daj sem. Na tom obrázku a na tom videu, keď to človek kupuje, tak je to také, že
Máš to stlačiť a nemusíš tým hádať, proste vystrekne to samé. Vystreli, nevystrekne. Strieka tam nemá čo, lebo nič tam není. Ale keby človek chcel, tak vie si tam dať vodu. A môžeš urobiť, že budeš tam mať vodu. Prenkovací kečup sme odložili a môžeme vytiahnuť zase niečo iné. Bože, to je zase niečo také maličké. Ne, zase čarovať. Bože. Jakoby ale viem, prečo som kupoval tieto kúzelnické hračky. Ale to vám poviem až na konci tohoto videa, že prečo som to vôbec kupoval takéto niektoré veci. No, máme tu takúto čarovnú krabičku, hej. Keď ju otvorím, gulička je červená, hej. Teraz vypadla. Takže vkladám červenú guličku, hej. Furt je tam červená gulička, aby ste mi verili. Teraz vložíš, zatraseš a furt je tam červená gulička. Jak je to možné? Pretože, keď chcete čarovať, musíte urobiť to, čo robia všetci kúzelníci. Proste chytíš abraka, dabraka, zmen sa gulička na modrú alebo zelenú, neviem jaká. Podarilo sa mi to. Čo tam je? Modrá gulička. Ale keď ju vyberiem, tak proste nič. Červená gulička proste zmizla. Není ani tu. Modrú guličku teda, takúto guličku, nechám ju v podstate tu, hej. Je na stole. A ja idem čarovať ďalej, pretože potrebujeme vyčarovať našu červenú guličku. Takže znovu. Hej, nič tam není. Nič. Zasuniem. Abraka, dabraka, čebraka, neviem jaká červená gulička, budeš tu moja. Je tam. Je tam červená gulička, som kúzelník. Výborne, gratulujem. Ďalej, čo vyberiem? Zas niečo malé. Čo to je? Ježišmaria. To sú úplne že štýlové okuliare. Proste toto chceš. Takto proste chodiť po vonku, hej. Proste to sú štýlové okuliare. Akurát, že v tých okuliaroch vidíš na prosté hovno. Ale štýl zabitý. Proste máš okuliare, každý má okuliare Gucci, každý má okuliare, neviem, značkové, Ray-Bany, podobné. Ale kto má takéto okuliare, proste to je šéf. Ideme ďalej, ne? Čo tu je ďalej? Toto, prosím pekne, dámy a páni, chlapci a devčatá, sú osviežovače vzduchu do auta s našim logom. Je to vôňa bielej broskyne, čo je úplne brutálna. Lenže som si objednal vtedy iba jeden kus a teraz som si ich objednal viacej. Ďalší pán na holenie, tu je jaký. Čo chytím do ruky? Jedna krabička. Čo tam je? Jaj? Darček pre svokru a pre svokra. Myslím, že v tom balíku bude ešte jedna taká krabička. Je to v podstate tá istá krabička, jak z minulého videa, s našim logom, tá batierka. Akurát, že teraz už tam je to druhé logo, predtým tam bolo to staré. Normálne, obal na cigarety. Proste vec, ktorú využije každý fajčiar. Čo vyberiem? Ďalšie osviežovače vzduchu, ale tentokrát už trošku iné. Pretože
Tieto osviežovače vzduchu som dal spraviť chlapcom z Autotechu. Z dielne, takže uvidím, dúfam, že chlapci budú mať radosť. Že aspoň takýmto spôsobom sa im odvďačím za to, čo pre mňa robia. Balikandos. Čo to je? Niečo veľké. Ty kokso. Čo som to zase objednal? Tepláky. Tepláková súprava, gule daj si doprava. Takzvané sú to, dámy a páni, tepláky so vzorom novín. Novinový vzor, to chceš proste. Ja si ich oblečem. Takže tepláky mám na sebe. Sú veľmi, že nepohodlné. Vačky proste nič moc. To je celé zle. Proste normálne človek sa bojí, že sa roztrhnú niekde tu. Balikos. Čo som to zase pre Boha kúpil? Zuby s očami. Pane Bože. Kúkaj. Proste zuby s očami. Daj like. Daj odber. Normálne to natiahneš. Hej. Čo je toto? Koho toto môže napadnúť vymysleť? Ticho buď. Pozri sa, čo tu máme dneska. Čo to je? Né. Zas ideme čarovať. Magický klobúčik. Magická palička. Neviem, čo je na tom magické. Proste klobúčik si dáš takto. Hej, čo? Zapichneš proste na klobúčik paličku, pobucháš, jemne, samozrejme. Dáš jednu frčku, druhú frčku. A čo z toho vznikne? Zakrútiš. A vytiahneš, že máš takúto krásnu kvetinku. To proste... Najlepšie táto vec, keď tu urobíš na Valentína žene. Miláčik, niečo ti vyčarujem, pozri sa. Čo mi ty chceš, prosím ťa, vyčarovať? No pozri, kvetinku, jak pre teba. Tu máme. Zase niečo maličké, čo to je? Ježišmaria. Toto, dámy a páni, je proste... Značka, že Dollhouse Deluxe 8 plus 2 roliek a je to nádherný miniatúrny toaletný papier, ktorý určite chceš mať so sebou. Ja to nebudem otvárať, pretože toto niekam poputuje, ale poviem vám to až na konci videa. Ale fakt je to úplne miniatúrny záchodový papier. Proste s tým neutreš asi nič. Ďalej tu máme, čo tu máme? Ježiš, tu mám dva. Tento sa tu nejak prilepil na to. Nevadí. Pozrieme si toto, čo máme v prvom rade. V rade prvom, aj v druhom. To už vidím, že to je... Hej, to je čiapka na zimu. Kúpil som si proste na tému čiapku na zimu, ale s tým, že na tej čiapke je proste znovu naše logo. Ale či to čiapka mi vôbec bude? Ježiš, to je fajnové. To je paráda. Normálne je tak veľká, ale keď zakrieš uši, tak úplne slabo počuješ. Ďalšia vec, čisto pre vás. Není to čisto pre vás.
je v takejto špeciálnej krabici zase kartonovej. Som zvedavý, čo to tam bude. Ježišmaria. Toto dá, prosím pekne, vec, ktorú ocení každý jeden fajčiar, či už IQOSu, alebo normálnych cigaret. Najlepšie na tom je to, že má to protišmikovú podložku, čiže keď ho položíš, tak ho proste neposunieš len tak. A ďalšia vec, že to, čo sa nachádza vnútri v tom popolníku, nemá len tak hocikdo. Pretože tento popolník budú mať exkluzívne chlapci v autodielni. Majú popolník s vlastným logom proste. To chceš. Ďalej máme v balíku čo to je? Vyzerá to ako nejaký šperk, ale není to šperk, že? Určite to nebude šperk. Je k tomu handrička z mikrovlákna, takže je to niečo na foťák alebo na kameru. A je to takýto kaleidoskopový filter. Hneď vám ukážem, jaký. Toto je presne efekt toho kaleidoskopického filtra. Proste vec, ktorú chceš mať v každom zábere a proste je to úžasné proste. Neviem, mne sa to ľúbi. Neviem jak vám, ale mne sa to ľúbi. Ešte čo máme v balíku? Ďalšie je niečo s novinovou tematikou. S novinovým vzorom. Buď to je tričko, alebo je to mikina, už si to nepamätám. Proste keď chceš vyzerať jak novinový papier, kúp si tepláky, kúp si mikinu so vzorom novinového papiera a budeš jak novinový papier. Ešte ťapka mi chýba, áno. Ale akoby mikina je pomerne pohodlná. Je lepšie než tepláky, musím povedať. Není taká hrubá. A dobre, rukavy sú síce kratšie, keď sa nahnem, ale je príjemná. Jaj. No, ešte čo máme v balíku? Aj. Toto tu mám. Toto tu je. No, máme tu posledné 4 veci. Osviežovať vzduchu v tvare slaniny a s vôňou slaniny, hej? By to malo byť. Ja to schválne otvorím a uvidím, či to bude voňať jak slanina. Vôbec to nevoní jak slanina. Skôr mi to keby to aspoň voňalo jak slanina proste. Hej, vyzerá to jak slanina, ale voní to jak avivaš. Fakt. Čistý avivaš. Jak modrý lenor. Ne lenor, kokolino. Modré kokolino mi to voní. Nekam si to potom zavesím. Nech to tu voní. To tretia vecička zo 4. Túto veľkú žltú si necháme nakoniec. Dosť na chuja sa mi to bude ukazovať určite. Ale ja to nejak dám. Je to ďalšia miniatúrna vecička, také niečo, jak ten toaletný papier. Ale s tým, že táto miniatúrna vecička je... Hneď vám to ukážem. Samozrejme je to hračka, hej, neberte to vážne, že to bude originál použiteľné. Takzvané mini televízor, hej. Fakt to je menšie jak môj prst. Kokso, to ani do ruky chytiť nejde. Ovládač DualSense. Tu kamera asi nezaostrí ani ty kokso. Či? Ne. Proste ono to je tak malé, že to ani nezaostrí.
Proste dva ovládače miniatúrne od PlayStation 5. A samozrejme nesmie k tomu chýbať miniatúrna PlayStation 5. Proste to je vec, ktorú si chceš kúpiť na tému. Miniatúrnu PlayStation 5 a miniatúrny televízor. No, ďalšia vecička, ktorá je tu, predposledná, je takáto vecička. Ja ju nechcem moc vyťahovať z toho obalu, ale asi budem musieť. Už som čítal na to recenzie a už len keď čuchnem k tomu obalu, tak sa idem dovracať. Je to prosím pekne takýto sprej, ktorý smrdí horšie než to, čo necháte ráno v záchode, keď idete na veľkú potrebu. Proste ešte chvála Bohu, že tu je toto, táto slanina s vôňou kokolína, lebo fakt to smrdí neskutočne a to som to ešte nestriekol, to je proste zabalené celé. Proste je to úplný hnus. Toto fakt veru na, keď ma niekto naštve, tak mu to nastriekam do auta. Jak voňavku, ty kokso. Fuj. No. A potom nakoniec tu máme takúto žltú vecičku, ktorá viem, čo je. A ja to otvorím. No neviem, kto to potom zloží naspäť. Ono, prosím pekne, je to, síce je to úplne z materiálu, že nič moc, hej. Je to veľký banán. Proste to chceš byť oblečený jak banán. Ja si to oblečem. Proste to chceš vyzerať proste jak banán. Hej. Ahoj, ahoj, ja som banán, kúp si banán, ahoj, ahoj, ja som banán. Čo si ty? Normálny. Takže, milí diváci, toto je z dnešného videa všetko. Ja by som vám chcel veľmi rád poďakovať za lajky, odbery a neviem čo všetko, nebudem to tu vysvetľovať. Keď sa ti náš video páčilo, daj like, teba to nestojí nič, nám to len pomôže. A keď už som spomínal v tomto videu, tak tieto veci, ako boli toaletný papier maličký, tieto hračky maličké, tie veci na kúzelnícke triky, niektoré zábavné veci, aj z minulého videa, plus ešte aj čo mám doma, tak po novom roku navštívim s Mickey Mouseom, s Grinchom, s Clownom a so Zajacom nejaký detský domov. Už s nejakými dvoma komunikujem. Navštívime detský domov, odneseme im hračky, zahráme sa s deťmi a skúsime im nejak pomôcť. Samozrejme ešte možno dojde aj banán. Ale to je asi všetko. Tým, že idú Vianoce, tak chceme proste v novom roku deťom, ktoré si to zaslúžia, proste pomôcť. A aby toho nebolo málo, tak keď prekročíme hranicu 600 odberateľov a nahážete sem aspoň 25 lajkov, tak ja v tomto kostýme banánu pôjdem do Teska, kúpim banány a budem ich rozdávať ľuďom. Môže byť? Ešte raz, ďakujem pekne, majte sa krásne
a šťastné a veselé Vianoce prajeme. Ahoj!